Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová, sledujete alebo počúvate podcast o telesnom a duševnom zdraví. Je leto a to je obdobie, ktoré nás láka, aby sme si odtrhli nejakú tú malinu alebo uhorku v záhrade, aby sme ju zjedli bez toho, aby sme ju museli umývať. Ale na jedle sa skrýva množstvo votrelcov, o ktorých nevieme a vtedy naozaj nevieme, čo zjeme a ktorých v sebe nechceme mať. A nie je to len na jedle zo záhrady, je to aj na iných potravinách, inom jedle. A o tom sa dnes budeme rozprávať s parazitologom, pánom profesorom Františkom Ondriskom z Medirexu. Dobrý deň, prajem, pán profesor. Ďakujem pekne. Pán profesor, ja som povedala, že nevieme, čo zjeme a že sú to votrelci. Ja si myslím, že veľmi môžu ľutovať naši poslucháči, ktorí nevidia tú úžasnú zbierku, ktorú ste priniesli sem ku nám do štúdia. Rôznych teda červíkov, ja by som to tak veľmi laicky nazvala, ono to nie sú červíky, sú to červíky, ale sú to parazity, ktoré sa, keď naozaj niečo zjeme, vyskytujú v našich črevách, v našom žalúdku, v našom vnútre. Nie je to nič príjemné sa na to pozerať. A mňa prekvapilo, že tento najväčší kýblik, ktorý tu je, je pásomnica, ktorá sa nazýva aj bezbranná. Prečo sa nazýva bezbranná, pán profesor, keď teda vôbec bezbranne nepôsobí? Ono s najväčšou pravdepodobnosťou táto pásomnica, teda názov tejto pásomnice vyplýva, alebo je odvodený. Ja to teraz takisto budem špekulovať špekulatívne. Ona má hlavičku, ktorá má 4 prísavky. A tiež s tými je prichytená teda o sliznicu tenkého čreva. A je ešte jeden druh pásomnice, ktorá sa volá Tenia solium, alebo pásomnica mravčová. A tá hlavička trošku vyzerá inak. Tam sú aj také háčiky, ktoré teda pomáhajú fixovať tú pásomnicu. No a hovorím, je to špekulatívne, že či teda je to odvodené od tohoto. Ten druhý druh je trošku zákernejší pásomnice, ale nie samotná pásomnica, ale larvalné štádia tej pásomnice, ktoré potom príležitostne sa môžu dostať do človeka. Takže... A ako sa v dnešnej dobe vôbec stane, pán profesor, že sa niekto nakazí pásomnicou? Ja viem, že kedysi to bolo dokonca tak, že dvorné dámy na dvoroch prehltali tú pásomnicu na schvál, alebo teda vajíčka pásomnice, aby proste schudli. Schudli. Aby ich to vyžeralo znútra, ale ako sa to stane dnes, že sa človek nakazí? Áno, ono ich to... Táto teória bola v podstate rozšírená dosť, ale neplatí. Môžem povedať, že teda aj poznal Takže som sa niekoľko, to neoplatí. Niekoľko kolegov, ktorí teda dobrovoľne žili s pásomnicou a mali nadváhu, takže tam to až tak nefungovalo, takže toto nefunguje. No ale toto treba, ak hovoríme o pásomnici, ktorú máme pred sebou, to je teda tá pásomnica hovädzia alebo bezbranná, tak tá zdroj tej infekcie pre človeka je vlastne hovädzie meso, preto sa aj volá hovädzia. A najčastejšia potravina z hovädzieho mesa, alebo taká lahôdka, ktorá je veľmi obľúbená a veľmi rozšírená, sa volá tatársky biftek. Takže áno. Toto je hlavný zdroj infekcie. Čiže teda keď je to meso surové. Áno, je to surové meso. Pokiaľ nie je dostatočne teplom upravené alebo zmrazené, teda aj to je teplo, pochopiteľne. Takže hrozí z týchto surových produktov alebo polosúrových produktov aj takáto infekcia. Takže... Môže sa to stať aj pri grilovačke, keď zle opečieme napríklad nejaký burger alebo niečo podobné? No v podstate keby sme položili kontaminované meso nejakým parazitom, tak teoreticky by sa to mohlo stať, pokiaľ by tá teplota nebola dostačujúca k zabitiu tohoto parazita. Alebo a koľko teda, je teplota dostatočná? Okolo tých 70 stupňov a vyššie. Teda. Čiže takže... to by sa mohlo stať naozaj, len keby to bolo asi znútra surové. A keď ste hovorili, že by to meso muselo byť nekontrolované, predpokladám, že z takých klasických chovov u nás sa to asi stať nemôže.
Čo sa týka výskytu tejto pásovnice na Slovensku, alebo teda tejto teniózy, jak sa odborne hovorí na Slovensku, tak je to veľmi zriedkavé. Sú to sporadické nálezy, je to z pravidla sa to dá spočítať na prstoch jednej ruky. Taká väčšia možno v úvodzovkách epidémia sa vyskytla, bola opísaná v Českej republike v 2012 až 2013 roku, kde teda konzumoval sa tatársky biftek z kontaminovaného mesa. No a tam je opísaných viac ako 24-25 ľudí, ktorí teda dostali túto pásovnicu. Takže od tej doby teda v našich podmienkách je to veľmi, veľmi zriedkavé a pravdepodobne tá veterinárna kontrola je spoľahlivá a funguje to dobre. Ešte možno takú praktickú radu, o ktorej sa možno vie, možno nevie, ale pokiaľ by sa doma pripravoval tatársky biftek, tak sa neodporúča, aby sa to meso mlelo. Ale aby sa škrabalo. No a to je z toho dôvodu, že tie zárodky, tie tzv. Úhory alebo cysticerky, to je vlastne zárodok tejto pásovničky, ktorý obsahuje hlavičku a ktorá je v tom mese hovädzom. Je to pomerne veľké, to je aj voľným okom viditeľné, takže dá sa to skontrolovať aj takto, aby teda tým škrabaním sa, keby tam náhodou bola, aby sa ten parazit zabil. OK, a keď sa už stane, teda, ako ste hovorili, že sa stalo pri tej epidémii v Česku, že sa nakazilo viacero ľudí, alebo u nás, že sa človek teda nakazí, ja som čítala, videla tiež len ako laik, že pásomnica môže naraz naozaj do obrovských rozmerov, že môže mať niekoľko metrov. Čo sa vlastne deje, keď sa človeku začne ten parazit v podstate rozvíjať, vyvíjať? Čo sa deje? Tak pokiaľ treba, je to infekcia, že tam je spravidla býva v tele človeka jedna pásovnica, ale môžu byť aj viacero, ale o to sú menšie, tak uvádza sa, že túto pásovnicu, keď sme pripravovali v laboratóriu, tak mohla mať okolo 4 metrov, že sme ju teda natočili, ale môže dosiahnuť aj 10 metrov. To mám takisto takýto zážitok ešte z praxe, že prišla v pohári pásovnica, tak pri tom vyťahovaní som odhadol, teda aspoň teda takým laickým meraním, že meria asi tak do tých 10 metrov. Nebola tam hlavička, takže hlavička tam ostala, to znamená, že vlastne ten človek nebol vyliečený a pásovnica dorastie. Vlastne pásovnica dorastie. No a pokiaľ teda je jeden exemplár, alebo teda jeden exponát v človeku, tak nemusí to spôsobovať nejaké vážne problémy. Dokonca aj všeobecne sa uvádza, že asi tých 35% ľudí, ktorí má v sebe pásovnicu, iba má nejaké klinické potiaže. Môžu to byť bolesti brucha, môžu to byť bolesti hlavy, môže to byť nejaká zápka, môže to byť hnačka a tak ďalej. Takže také všeobecné príznaky zo strany zažívacieho systému. Na druhej strane myslím, že neprezradím nič neprezraditeľné. On o tom veľmi píše pán profesor Julius Lukeš, ktorý teda žije, dúfam, teda aspoň mám takú poslednú informáciu, žil s tou pásovnicou. Nakazil sa niekoľko rokov a teda žil s ňou úplne v pohode. Takže, Dobrovoľne on sa nakazil? Dobrovoľne, áno. Okay. Takisto som ešte jedného kolegu. Ako zo študijných účelov. Tiež sa nakazil pásovnicou a takisto teda ani na tej váhe mu to nejakým spôsobom neuberalo, ani nemal. Čiže nie je to pravda, že ten parazit pripravuje človeka o živiny. Akurát s tým, že teda pásovnica dá o sebe vedieť, tým, že človek zistí, aj keby náhodou nevedel, že má v sebe tohoto parazita, že odchádzajú spontánne články tej pásovnice. Tie posledné články sa otrhujú, alebo niekedy môže spontánne konečníkom výjsť aj nejaký taký väčší úsek alebo väčšia časť tej pásovnice. No a je charakteristická tým, aspoň teda táto hovädzia, aj bravčová pásovnica,
tatény a sólium, že tie články sú pohyblivé, čiže oni keď to donesú do laboratória, ešte nám to lozí po Petriho miske nejaký jeden, dva dní. No. Takže aj tí ľudia, ktorí telefonovali treba z svojho času, sme hovorili, že niečo cítia nepríjemné na stehnách a studení to a proste pohybuje sa to, tak už sa dalo vedieť, že ide o článok pásovnice. A pán profesor, keď sa chce človek takého parazita zbaviť, keď ste hovorili, že ste videli pásovnicu, čo mala 10 metrov, že teda nemala hlavičku, ako sa tá pásovnica dostane z človeka von? Sú na to preparáty, samozrejme, sú na to lieky a tie lieky pôsobia najmä na svalový tónus tej hlavičky, tej pásovnice. Čiže ona sa pustí a tým teda je v podstate tá choroba vyliečená, pretože pásovnica vyjde samozrejme zase konečníkom. No dobre, tak to bol jeden parazit, ktorý vyzerá strašidelne ešte, aj keď je naozaj v tomto kýbliku tu namotaný na doštičke. No. Teraz pred niekoľkými dňami zverejnila Česká nemocnica Motol, klinika tropickej medicíny a teda cudzokrajných chorôb, že majú pacienta s pečeňovou motolicou. Motolica je skôr známa ako choroba oviec, ktoré ju teda mali v mozgu a spôsobovala im to motanie rôzne, že tie ovečky boli dezorientované, ale toto je pásovnica, teda motolica v pečení a je u človeka. Vy ste sa s týmto stretli? Takisto v našich podmienkách je to veľmi zriedkavá infekcia. Možno si spomínam ešte nejakej dávnej minulosti na nejaký článok, nejaký prípad v našom prostredí, ale väčšinou teda tie podozrenia idú zo zahraničia, teda tam, kde je, aj u nás, toto je napríklad ten preparát, čo tu máme, tú motolicu, aj teda v tejto flaštičke, to je takisto z ovce. To, určité chovy oviec svojho času, keď ešte som pôsobil na Mijave, kde bol bytúnok a kde teda každý parazit, ktorý teda sa tam objavil, tak skončil v našom laboratóriu, vrátane teda tejto motolice, tak tie naše ovce, áno, tie boli premorené, niektoré chovy dosť veľa, vážim si povedať nejaké percento, ale boli premorené. Ale tým, že človek, tá infekcia človeka je trošku komplikovanejšia. Ten parazit, táto motolička, ktorá žije teda v pečení alebo vylučuje vajíčka, tie sa dostávajú do zažívacieho systému a odchádzajú teda črevom von. No a pokiaľ sú spláchnuté niekde do nejakého potoka, v tých vajíčkach je larvička, ktorá sa odborne nazýva miracidium a vo vodnom prostredí ona dokáže veľmi aktívne plávať a nájde si medzihostiteľa, aby mohla pokračovať vo svojom vývine. A tým medzihostiteľom sú rôzne vodné slimáky alebo správne ulitníky. Takže dostane sa do ulitníka, tam prebieha ďalší vývin. A výsledkom sú larvičky, ktoré sa dostávajú z toho slimáka von do vodného prostredia a dokážu plávať. Mm-hmm. Tie larvičky sa volajú cerkárie. No a v tomto prípade sa nalepia treba na nejakú vodnú rastlinku. Tam ostanú zacistované, tie cysty sa nazývajú metacerkárie alebo adoleskárie, zase odborne, aby sme neostali iba tak bez tej odbornej stránky. No a pokiaľ človek skonzumuje pripravený šalát z týchto vodných rastlín, to, čo sa hlavne v azijských krajinách a odtiaľ teda väčšina tých infekcií je. Tento pacient z Vietnamu si ju priniesol. Áno, pokiaľ prehltne teda tieto cystické štádia na tomto šaláte, oni to volajú, myslím, tala, alebo takto, také rôzne druhy. Tie rastlinky sa volajú, jedna z nich je trapa natans, ono sa to používa aj v akváriách. Takže ak teda človek sa môže infikovať prehltnutím tejto larvičky na tomto, zase je to potrava, zase je to potravina, čiže na tomto vodnom šaláte. Možno, že niektorým ľuďom napadne, dobre, ja sa kúpem v kadejakých jazerách, kde, keď sa náhodou napijem vody, môže sa to stať? No, čo sa týka tejto motolice, ani v podstate až tak nie. Ten vývin, ono, ak si tie živočichy, alebo keď zoberieme u tých motolíc, ten je veľmi podobný. Vždy je tam nejaký ulitník, nejaký slimák a vždy sú tam tie larvičky, larvalné štádia, ktoré buď
teda takýmto spôsobom sa človek infikuje, alebo u iného druhu motolice zase aktívne prenikajúce z pokožku vo vodnom prostredí. Takže toto je málo pravdepodobné, to je skoro pravdepodobné u larvalného štádia jednej pásobnice, ktorú tu máme tiež fragment. To je ten škáravec, to je tá najväčšia pásobnica, aj najškodlivejšia človeku, tak tam sa to môže stať, lebo tam je tiež zložitý vývinový cyklus a človek sa infikuje prostredníctvom rýb, prehltnutím toho larvalného štádia v rybách, alebo aj vypitím vody, keď si nevšimne, že tam je nejaký vodný kôrovec, alebo, ktorý je takisto medzi hostiteľom. Takže môže sa to u určitých druhov parazitov sa to môže stať. My sme spomínali teda túto pásomnicu bezbranú hovädziu. Ešte je aj pásomnica líščia, ktorá nám robí naozaj problémy aj v Čechách, aj na Slovensku od roku 2000. My sme ju spomínali aj v tých predchádzajúcich podcastoch, ale pán profesor, ja si myslím, že z preventívnych dôvodov to skúsme zopakovať. Povedzme, prečo je táto pásomnica problém a čo môže človeku spôsobiť? Áno, táto pásomnička je veľký problém. Ona je veľmi malá, preto som ju ani nedoniesol. Je to niekoľko, nejaké 2, 4, možno 5 mm, ale máme ju na tom obrázku, takže tam sme to nafotili, túto pásomničku. Čiže je tam takisto hlavička. Tá štruktúra je typická, len je to malé v porovnaní treba s touto hovädzou pásomnicou. No a táto pásomnička, ja to zopakujem, možno, že tí, ktorí to nepočúvali, ona je relatívne nová na našom území. Vlastne po Nežnej revolúcii, keď sa likvidovali tie hraničné plotové bariéry, tak pravdepodobne z Alpskej oblasti líšky k nám, líšky hrdzavé sa dostali na naše územie a boli infikované týmito pásobnicami. A tak sa tá pásobnička dostala aj k nám. No a šírila sa veľmi rýchlo. Prvýkrát sa objavila na Slovensku, to bolo roku 2000 v Českej republike, to som teda mal to šťastie, bol som pri pitve teda tejto pečenie tej líšky. Bolo to o 5 rokov skôr, v 95. roku. No a o rok neskôr, 1999 to bolo na Slovensku a 2000 bol prvý prípad u človeka. Tam je hlavne dôležité to, že teda ten definitívny hostiteľ je líška, ale citlivé sú, a to sa teda ukazuje, že to je takisto veľké riziko pre človeka, mačka aj pes. To znamená, že aj v týchto zvieratkách dokáže ten parazit ukončiť ten vývinový cyklus a vlastne vylučovať infekčné štádia tam, kde sa pohybuje. Či je to prostredie lesa, či sú to rôzne lesné produkty, alebo teda požívatiny, alebo rastlinky, ktoré nám slúžia ako potrava. To sú černice, čučorietky a tak ďalej, huby možno. Jahody. No a takisto potom už teda tie prípady z toho severného Slovenska, kde boli prvé, potom už sa posúvali aj do južnejších oblastí. No a to pravdepodobne tam už veľkú úlohu zohráva tá mačka. Uh-huh. Mačka nepozná prekážku, teda ak je infikovaná, tak nám vlezie do zahrady, čiže už aj záhradné plody môžu byť rizikové. A s tým súvisí tá prevencia, dôkladne umývanie tej potravy. Ideálne by bolo uvariť ju, no ale, ale minimálne dôkladne to umyť. Čiže naozaj žiadne pojedanie neumytých plodín zo záhrady alebo z lesa absolútne neodporúčame. Áno, tam sa nalepia vajíčka tejto pásobnice, ktoré obsahujú larvičku, a my keď ju prehltneme, tá larvička sa dostáva v tomto prípade z tých 98% všetkých lariev skončí v pečení. Krvnou cestou, lymfatickými cestami sa dostane do pečenia. A taktiež riziko je to, že ona sa veľmi dlho vyvíja, až vytvára, človek není definitívny hostiteľ, sme len medzi, alebo taká slepá vetva. A vyvíja sa vlastne larvalné štádium v taký mnohocystický, mnohomechurikovitý útvar, čiže v podstate tá finálna fáza vyzerá ako rakovina pečene. Takže a tá inkubačná doba, to znamená doba od nákazy po
prvé klinické prejavy, tá je veľmi dlhá, uvádza sa o tých 5 rokov, možno niekde som čítal až 30 rokov, takže 15 než sa to objaví, rokov, už tá pečeň môže byť v rôznom štádiu rozkladu. Práve pri tej pečeňovej motolici, čo som čítala, tam je tá liečba pomerne jednoduchá. Dá sa naozaj tým liečivom ten parazit dostať z tej pečene von. V tých počiatočných štádiách, áno. Práve táto pásomnica liščia je, bohužiaľ, to končí transplantáciou. Opakovane sa to stalo, že ľudia skutočne museli ísť na transplantáciu pečene. Sú to strašné stavy podľa toho, čo som videla. Je to v takom stave, že je to operabilné. Väčšinou tá liečba je prvý stupeň, alebo teda tá základná liečba je operačná. Čiže vyoperovať, čo sa dá, vyoperovať tie cystické formy, alebo teda tie mechúriky, ktoré sú tam. No a ak je to potreba zabezpečiť aj liečbou medikamentoznou, aby teda do budú niektorí pacienti sú nútení, alebo teda musia tú liečbu užívať po dobu celého života, lebo tam je stále možno nejaký potenciálny zdroj nejakej bunky, ktorá sa môže znovu rozrásť a spôsobiť teda... Takže to sa naozaj neoplatí kvôli neumytému ovociu alebo zelenine. Nebezpečné a hlavne teda, keď dokáže krvnou cestou treba sa dostať nejaká bunka z tejto larvocisty do mozgu alebo do nejakého iného, to je toho menej časté, ale sú aj také prípady. Takže to naozaj si treba povedať. A keby sme sa vrátili ešte k tomu mesu, ešte je tam jeden parazit, ktorý, kedysi bola taká kauza na Slovensku, že celá jedna dedina takmer urobili klobasy zo psa a nakazili sa svalovcom. Čo to je svalovec a ako sa môžeme nakaziť svalovcom? Áno, teda svalovec stočený, keď to nazveme po slovensky, alebo trichinella spiralis, alebo niektoré iné druhy, ktoré dokážu spôsobiť takéto veľmi nepríjemné ochorenie, svalovčitosť. No a máme s tým skúsenosti, ja teda som mal šťastie, že ak ste hovorili o tej epidémii, tá bola v 98. roku vo Valaskej. Vo Valaskej, áno. Áno, a práve tam sa konzumovalo, tam bol taký zvyk, pravdepodobne to tam ešte aj je, že vo fašiangovom čase sa tam teda pripravovali klobásky. A muselo tam byť meso psíka, nejakého psa. Mm-hmm. Aj teda vtedy, v túto dobu tam pripravili tieto klobásky, len ten pes bol krmený nejakými vývermi alebo mesom diviaka, ktorý teda bol statočne prešpikovaný týmto svalovcom. Takže ten pes sa infikoval, tá infekcia bola masívna a dostal sa teda aj do tých klobások a tam ochorelo 336 ľudí, ktorí konzumovali a niektorí uvádzali, lebo polovicu sme ich vyšetrovali v našom laboratóriu, uvádzali iba, že teraz konzumovali iba jedno okržielko z tej. No a stačilo. Stačilo to. Mm-hmm. Tam, jak si tá infekcia prebehla a dlho sme potom ešte kontrolovali a boli teda proti. Ale to už bola infekcia jak si zlikvidovaná, ale ten človek vylučuje protilátky do krvi ešte nejakú tú dobu. Takže to ochorenie sa prejaví, keďže je to svalovec a svalovčitosť, tým, že zase prehltneme nejaké teda larvalné štádium tohoto parazita v surovom alebo nedostatočne teplom upravenom mese. To znamená, že buď neuvarenom, nedopečenom, tam sa uvádza dokonca, že mikrovlnka nestačí, treba to až do toho jadra prepiecť. No a pokiaľ by teda človek prehltol túto larvičku, myslím, že tam tiež máme nejaký preparát, obrázok z toho, tak dostáva sa samozrejme do zažívacieho traktu, dostáva sa do červa, kde sa z neho vyvinú červíky, malé červíčky, budem hovoriť neodborne, snad sa mi to prepáči. Samček aj samička. Je to teda parazit oddeleného pohlavia. No a to tam trvá asi 2 týždne. V tom čreve tú črevnú fázu niekto môže pociťovať, niekto nie, niekoho bolí brucho, niekto má hnačky, nemusí, ale obyčajne sa to nevyšetrí, lebo nevylučuje sa tam nič. Totižto tá larvička, tá samička, keď je oplodnená, je živorodá. To znamená, žiadne vajíčka sa... malé červičky. Áno, nedostanú sa do vonkajšieho prostredia a na zeleninu a tak ďalej, ale tie larvičky sa postupne dostávajú krvnou cestou do rôznych svalov,
No a to trvá tiež nejaké 2 týždne, 2-3 týždne, až teda sa vyvinú tie larvičky, zase tie stočené formy, ktoré na dotyk sú bolestivé. To záleží na aký je to druh. Záleží, aký je to druh toho parazita. No a môže sa to prejaviť zase rôznymi formami. Tie prvé formy sa uvádzajú, že opuchne treba stvár, alebo viečka opuchnú, alebo krvácanie podnechty, tzv. Petechie, že to môže byť príznak. Ale vždy je tam dôležité pri tej diagnostike aj pri tej liečbe tá anamnéza. Ten pacient si obyčajne pamätá, to zase není až taká dlhá doba, to je možno nejaké 2-3 týždne. Jasné, že jedol či konzumoval, divinu. Áno, surové, polosurové, alebo aké meso. Čiže nejaké stejky z diviaka, z jelenia. No, je to riziko. Je to riziko. Je to riziko. Aj keď sa to dá, vyšetruje sa to, samozrejme, že dá sa to vyšetriť, ale pokiaľ to je nejaký neznámy zdroj. Alebo a opäť tohoto parazita sa zbavujeme ako antiparazitikami? Áno, je na to nejaká liečba? Áno, sú na to antiparazitárne preparáty. Tam sa to nedá nájsť, lebo to sú mikroskopické cystičky, teda to sa nedá vybrať nedá nejakým vybrať, chirurgickým. Ale čiže to treba takto to vyliečiť. Potom máme parazity. Tieto, ktoré sme spomenuli, sú také našťastie relatívne raritné. Nie je to, že nejaká veľmi častá nákaza, ani tie pásomnice, ani teda motolica, ani tento svalovec. Ale potom sú škrkavky. A škrkavky sú také pomerne časté. A môžeme ich, ako ste vy mi povedali, dostať do seba jedlom, alebo teda aj klasicky detičky, piesok, ihrisko, ruky. Takže ako to je? Tak aj tu máme dva preparáty. Je tu jeden preparát, je to, čo vyzerá ako syrový korbáčik. Hlista decka, alebo Ascaris lumbricoides, škrkavka decka. A jedna je škrkavka psia, alebo mačacia. Uh-huh. Čiže sa tomu hovorí aj hlísty. Aj hlísty, áno. Áno, ľudovo sa tomu hovorí hlísty. Tak pokiaľ by sme hovorili o tej hlíste detskej, alebo o tej Ascaride, o tejto škrkavke, tak áno, ako ste spomenuli, tak tento parazit sa hlavne prenáša prostredníctvom vajíčok, ktoré sa dostávajú do vonkajšieho prostredia obyčajne z nejakých suchých záchodov alebo zo šumu. Proste tam, kde neexistuje verejná kanál, alebo teda obecná mestská kanalizácia. Existuje väčšinou obecná kanalizácia. Pokiaľ by tam proste bol človek, ktorý má tieto škrkavky, tak pri čerpaní tejto žumpy alebo vynášaní teda týchto fekálií sa, a ak by sa to použilo hneď na hnojenie, treba to, čo sa aj robilo, v podstate aj možno sa to ešte robí, že sa to čerpá niekde, priamo do záhradky alebo do ľudna, tak tie vajíčka sú veľmi odolné. To vydrží roky v tom pôdnom substráte, oni sú hrbolaté, čiže aj keď treba by zafúkol vietor, oni sa prichytia veľmi ľahko, treba, no a keď tam máme nejakú zeleninu, ja neviem, jahody alebo koreňovú zeleninu a keď nás to láka priamo teda vytrhnúť a priamo skonzumovať na tom mieste len takú tretou seba, tak to je veľké riziko. To je obrovské riziko. Ja mám skúsenosti. Čiže otrieť to o seba nepomáha. Nie. Voľa, kedy som to ešte vyšetroval s tým, že tak námatkovo som si kúpil, treba sa, to už je strašne dávno, to není nová doba, kúpil som si na trhu, treba sa, ja neviem, petržlen a nejakú jednu, dve mrkvy a urobili sme z toho výluch v laboratóriu a to sme boli teda prekvapení, čo tam všetko je. Takže takisto, tu tá hygiena stravovacia je veľmi dôležitá. A potom taktiež u detí hlavne geofágia, to znamená prehltanie, pojedanie pôdy alebo pôdnych súb, alebo piesku. Proste tam, kde sa tie vajíčka vyskytujú. A to už sme trošku, možno sa prelíname aj s tou škrkavkou psov a mačacov, lebo tam to hrá, hlavne tá geofágia a detské ihriska, detské pieskoviska. Tam, kde sa dostávajú psi a hlavne teda mačky a hlavne túlavé mačky, ktoré tam defekujú a ak majú v sebe teda vajíčka, túto škrkavku, tak tie vajíčka sa dostávajú do týchto
týchto substrátov a potom tie detičky sa môžu ľahko infikovať. Vyšetrovali sme rôzne časti Bratislavy, aj teda kolegovia vyšetrovali a v niektorých častiach sme našli až 27% detských ihrísk kontaminovaných vajíčkami týchto škrkaviek. A to už je horšia záležitosť, pretože ak hovoríme o tej, ak sa vrátime k tej hlíste detskej, tak v podstate tam záleží, koľko toho parazita v sebe máme. Keď si všimneme veľkosť, tá samica má do nejakých 30 cm, to sú veľké červy. A akých je málo, ani človek nepozná. Málo, ja neviem, 10 alebo koľko. Tak to spravidla nespôsobuje žiadne problémy. Akurát zase z času na často konečníkom vyjde a vtedy sa zistí, že človek má parazity. Mm. Ale pokiaľ je toho masívne a to sa môže stať treba u detí, nebolo to až tak málo zriedkavé, že nám doniesli z detského oddelenia v prienke plnú guču tých škrkaviek. Tam už hrozí treba upchatie čreva, črevná nepríchodnosť. Lebo takže deti majú tie čreva maličké. Áno, inak tie zápaly tam nie sú. Alebo ak by sa dostalo do appendixu, do výbežku slepého čreva, takže môže to spôsobiť. Ale inak nemôže sa dostať napríklad do dýchacích ciest, že spôsobí infekciu dýchacích ciest? Do dýchacích ciest sa môže dostať, ale larvička treba z tohoto parazita. Totiž ten vývinový cyklus... Ja som sa práve stretla vo svojom okolí so zápalom plúc, ktoré malo dieťa práve kvôli škrkavke. Áno. My sme teda hovorili o tých vajíčkach, no ale tie vajíčka obsahujú larvičky a my keď prehltneme teda tie vajíčka s tými larvičkami, tie sa dostávajú v žalúdku, tam sa proste rozpustia tie obalové štruktúry a potom ešte do tenkého čreva. A tá larvička, to je taký červíček asi 0,2 mm veľký, ktorý... Čiže to je takmer neviditeľné. No, neviditeľ, ktorý teda putuje buď krvnou cestou, alebo aj aktívne smerom hore, smerom hlavovej časti, až sa dostáva do dýchacích ciest. To trvá možno asi na druhý týždeň, je v dýchacích cestách a vtedy to môže spôsobiť zápaly dýchacích ciest, plúc a tak ďalej, lenže vtedy sa to obyčajne nezistí. No to by chcelo zrovna vtedy vykašľať, vyšetriť to spútum, či tam tá larvička je. No a ona pokračuje ďalej do hrtanu, býva vykašľaná, prehltnutá, spadne znovu do tenkého čreva a tam už teda ten vývin pokračuje do dospelého jedinca. To trvá nejakých možno okolo tých jedného, dvoch mesiacov, do tých dvoch mesiacov, než teda dospeje teda ten parazit. Ale to sa môže stať u toho larvalného štádia. Horšie je to u tej škrkavky psej alebo mačacej. Tam vlastne sme len takisto určitý medzi hostiteľom. To znamená, že v nás, pokiaľ by sme prehltli tie vajíčka, tak tá larvička takisto putuje smerom, ale ona sa rozlezie do rôznych tkanív. Mozog, oko, pečeň, obličky a tak ďalej. A to už je horšia situácia. Tam vznikajú zápalové procesy, keď je to oko, máme niekoľko pacientov, pár pacientov zoslepnú, so slepotou na tom jednom oku a bola to práve táto škrkavka, larva tej škrkavky. Takže to je oveľa horšia infekcia, alebo sa môže dostať do mozgu. A volá sa toto ochorenie larvalná toxokaróza. Čiže keď si človek predstaví, že má dieťa, že ho zoberie na nejaké pieskovisko a toto sa stane, ano, tak to je naozaj hrozostrašná predstava. Toto sa môže bohužiaľ stať. Čiže naozaj asi aj na tú hygienu tých pieskovisk treba veľmi dbať, asi tí, čo to majú na starosti. Určite áno. A zabrániť nejakému prístupu mačiek, psov, ak sa dá, teda, lebo to je dosť hrôzostrašné. My sme ešte spomínali, v podstate veľa ľudí cestuje do tých cudzých krajín a je aj taký prvok, ktorý takisto zjeme v potrave a spôsobuje tzv. Cestovateľské hnačky. Čo to je za prvok? Áno, v tomto prípade teda budeme hovoriť o tzv. Lamblii alebo Giardia intestinalis alebo Lamblia intestinalis. Ani to neviem slovensky preložiť, ani si nespomínam, že by to bolo nejak takto preložené. Je to bičíkovec, je to mikroskopický prvok, má to okolo do tých 20 mikrometrov veľkosti 15-20, čiže 0,015 mm, takže to sa dá vidieť ozaj iba v mikroskope. No a sú to teda prvoky, ktoré takisto
Takisto majú dve štádia. Jedno tzv. To vitálne živé štádium, ktoré v nás žije a spôsobí to ochorenie. A potom jeho zabezpečenie, to je fantasticky jaksi vymyslené v tej prírode, že takisto tie parazity majú tendenciu uchovať sa, žiť, prežiť rôzne prostredia a tak ďalej. A pokiaľ to je možné ešte sa ďalej namnožiť nejakom a nájsť nejakého iného hostiteľa, takisto aj v tomto prípade tento parazit okrem tej vitálnej formy obsahuje aj tzv. Tie cysty alebo pokojové alebo kľudové formy, ktoré sa dostávajú stolicou do vonkajšieho prostredia a tam vydržia dlhú dobu. Hovorili sme minule o toxoplazmoze, takisto vylučuje mačka tzv. Oocysty, tie sú tiež veľmi odolné, no a keď sa dostanú zase treba do záhradky a presne tým istým mechanizmom sa môžeme infikovať, ako sme pred chvíľkou hovorili u týchto škrkaviek, takže aj u týchto lamblí. A môže sa dostať do vody, môžu to byť špinavé ruky, je to aj tzv. Choroba špinavých rúk. My keď sme voľakedy vyšetrovali detské kolektívy predškolských zariadení, tak 50 niekde až všetky kolektívy mali aj mrle, aj teda tieto lamblie. Takže Takže není to až tak zriedkavý, aj keď v poslednej dobe teda tie parazity, musím povedať, aj škrkavky snáď ubúda, podstatne toho ubúda, jednak je to aj s tým, že sa teda, aj keď na Slovensku není to až tak uspokojujúce z hľadiska výskytu parazitov, budujú dedinské kanalizácie, aj keď asi len tuším 50 alebo 40% obcí to má zatiaľ vybudovaných, ale to veľmi pomohlo aj k výskytu týchto škrkaviek. Tie dramaticky leteli dole, môžem to až takto povedať. Napríklad sme robili niekoľko štúdií so študentami a v bratislavskom regióne, alebo teda v tomto našom okolí, v tej našej spádovej oblasti, to sú nejaké 0,4% v týchto vzorkách, ale na východnom Slovensku, ale tak tam je iná štruktúra, treba sa aj tých segregovaných, tak tam to vychádza, čo sme robili my, tých 12% ľudí infikovaných a v tých romských populáciách ešte viacej, až okolo tých 20%. Takže, ale napriek tomu, teda Česká republika, pokiaľ si spomínam, minulý rok ani neviem, ale v 22. roku mali nejakých 24 nálezov škrkaviek za celú Českú republiku, čo je až neuveriteľné. Takže, ale čiže určite to v tom zohráva veľkú úlohu hygiena. Aj určité povedomenie ľudí, že stále teda sa upozorňuje, možno aj v školách, aj teda vo takýchto vzdelávacích inštitúciách. To, že teda to neumyté ovocie zelenina, hoci je na pohľad pekné a nič mu nie je a čisto vyzerá, tak naozaj sa na ňom môže. A takto sa teda vrátime zase k tej lamblí, takýmto spôsobom sa môže dostať do vody a môže byť voda kontaminovaná, preto aj upozorňujeme teda ľudia, ktorí cestujú, nepíte hociaké zdroje vody, píte tie, ktoré sú treba ošetre, alebo teda hygienicky spoľahlivé v tých fľaštičkách, nie z nejakej studničky, pozor na zmrzliny, pozor na ovocie, ľadové drene a podobne. No, ktoré sa nedá ošúpať, môže byť umývané vodou, tá voda môže byť kontaminovaná. Takýchto prvokov je viacej. Ja ešte spomeniem jedného prvoka, jednu meňavku, ktorá sa volá meňavka črevná alebo úplavičná, entameba histolytica, spôsobuje tzv. Amébovú úplavicu. To je ešte horšie ochorenie. Na to nám pár rokov dozadu zomrela jedna pani, ktorá sa vrátila z Indie. Čiže je veľmi dobre vedieť tam, kam cestujeme, čo sa tam vyskytuje aj z hľadiska týchto prvokov, pochopiteľne. Takže je to všetko o hygiene potravy, o osobnej hygiene, hlavne teda aj svojím spôsobom hygiena je určitým takým statusom alebo ukazateľom, aký je stav populácie, teda respektíve parazity sú obrazom, aká je hygiena populácie. Tak. Ešte by sme na záver mohli trošku vystrašiť, už sme to takisto minule spomenuli, milovníkov rýb. To sú tie parazity, ktoré sa bohužiaľ dokonca našli v rybách, v supermarketoch, môžu sa nájsť v konzervách. Naozaj je nebezpečné ich skonzumovať, takže o čo ide, pán profesor? No, ryby sú takisto veľmi, veľmi závažný zdroj rôznych parazitov. Nie sú to treba
len motolice, sú to aj treba spásovnica. Jednu tu máme, ten škárave široký, to je takisto. To sa môže nachádzať aj v rybách. Parazit, ktorý sa nachádza, ktorého larvalné štádium prechádza cez ryby, cez sladkovodné ryby a vyskytuje sa hlavne teda definitívny hostiteľ, sú tzv. Rybožravé cicavce vrátane človeka. No a zase ten cyklus funguje tak, že pokiaľ je teda človek alebo teda nejaký ten cicavec, ktorý má v sebe tú pásovnicu, defekuje tie vajíčka, sa dostávajú do vonkajšieho, do vodného prostredia. No a tam je prvý medzi hostiteľom, sú tie rôzne vodné blchy, kôrovce a tak ďalej. Tam sa vyvíja jeden stupeň larvičky, ktorá keď je prehltnutá aj s tým kôrovcom, sladkovodnými rybami, ktoré teraz sú aj našou pochutinou a požívateľnou. Tam sa vytvára ďalšie štádium larvičky a volá sa to plerocerkoj, to už má okolo tých 4-5 cm. No a my keď skonzumujeme surovú rybu, často sa hovorí, aj často my hovoríme, aj ja teda osobne o sushi, sashimi a tak ďalej, týchto produktov, ktoré sú veľmi obľúbené, tak sa môže stať, ak by to bola tá ryba kontaminovaná, že to prehltneme, no a tam teda už tá pásovnica je najväčšia, aj spôsobuje najväčší problém zdravotný u človeka. No a potom sú to rôzne motolice, ktoré takisto majú svojho hostiteľa tieto ryby. No a v poslednom čase sa dosť hovorí o takzvaných, to sú taktiež larvičky, škrkaviek, rôznych morských veľkých živočíchov, ako veľryby, plútvonožce, ďalšie a sépie a tak ďalej, kde žijú škrkavky podobné tým, čo sme si pred chvíľkou hovorili. No a tie vajíčka sa dostávajú do vodného prostredia a to obsahuje larvičku a takisto je tam nejaký kôrovec, ktorý teda je takým prvým medzistupňom a tam sa vyvíja larvička, ktorá potom môže byť prehltnutá zase nejakou tou morskou rybou, ktorá sa k nám dostáva na trh. Čiže aj sa tomu hovorí lososový červ, alebo sleďový červ, takže makrely, tresky a tak ďalej, ktoré sa k nám aj dostali už a boli kontaminované. Tá larvička, máme ju tu, ale myslím, že je obrázok, lebo je to malé, nebolo by to vidieť v tom preparáte. Má okolo tých 3,5-4 cm. Pokiaľ by sme to prehltli surové, tak ona takisto sa chová veľmi agresívne. Ona si prechádza cez tie brušné tkaniva a teraz orgány. Áno, vlastne tuto ju máme na tom obrázku. Mm-hmm. To si kúpili taktiež v jednom obchodnom reťazci. Bola kúpená takáto ryba, bola to myslím, že treska. A to si teda pripravili nejaký taký, ja neviem, naškrábali to, a či to bola polievka, alebo nejaký na spôsob tataráku niečo naškrábané. No a vyliezol im z toho tento červ, no a bolo jasné, že teda to je tá larvička toho anisakis, alebo sa to volá aj pseudoteranová ďalší druh. Mali šťastie, že tam bola iba táto jedna, že to neprehltli, lebo jednak... Čo sa stane, keby sme to prehltli? Jednak to môže spôsobiť, teda môže sa to prejaviť pod obrazom náhlej brušnej príhody alebo zápalu akútnej apendicitídy, zápalu slepého čreva, plus rôzne ďalšie komplikácie zo strany zažívacieho systému, ale hlavne obsahuje bielkovinu, volá sa tropomyozín a to je alergén silný. Až môže dojsť až k anafylaktickým reakciám. Áno. Čiže človek vlastne, ak je alergický na túto bielkovinu, tak skutočne sa môže stať. Že... Teraz je otázka, aj sa o tom píše, aj tak rôzne sa píše, že či stačí potom takéto ryby, pokiaľ by sa to zistilo, že či to stačí nejakým spôsobom teplom upraviť, tepelne upraviť, alebo odporúča sa zmrazenie na minus 20 po dobu nejakých 5 dní alebo jedného týždňa. To je najlepšie vyhodiť, podľa mňa. Že by to mohlo byť spoľahlivé, ale zase sú zdroje, ktoré to až tak nepotvrdzujú. Mm-hmm. Takže... My sme sa o tom rozprávali, ja som to našla normálne v konzerve. Ja som to našla v jednej konzerve sleďovej a bolo to ale viditeľné. Na tom mese bolo vidieť, že tam je parazit, že tam ten červík je. Ja som to teda celé vyhodila, urobila som s tým preč, toto. Áno, samozrejme. Ale naozaj sa to stalo. Ja som tú konzervu kúpila
A vy sám ste spomínali, že sa stalo, že v treščej pečení našli ľudia, alebo naozaj proste nachádza v makrelách. Sa to, áno. Občas sa to nájde v tých zdrojoch, aj to objavia, pokiaľ, neviem, či to bolo, to by vedeli moji kolegovia z veteriny povedať, ale nejakých 30 alebo koľko nálezov našli pred nejakými 5 rokmi, taktiež v rybách, ktoré teda boli na kontrole v štátnom veterinárnom ústave. Takže z času na čas sa to nájde a z času na čas sa posťažujú aj nejakí obyvatelia, ktorí si kúpia takéto produkty a zistia, že to tam je. V tom prípade radšej je dobré vždy, keď človek si kúpi takúto rybu, či už je to mrazené filé, alebo teda na lade, alebo akým spôsobom, vždy to dôkladne prezrieť tú svalovinu. Či sa to tam nevyskytuje a potom radšej to. Radšej to potom naozaj sa toho zbaviť a nezjesť to. Pán profesor, dobre, ja si myslím, že my sme si povedali toho dosť, vystrašili sme sa všetci dostatočne, ale asi treba zopakovať to, čo ste povedali. Najdôležitejšia je tá hygiena. To znamená pri ovoci, pri zelenine dôkladne poumývať, pri mese dôkladne, tak, tepelne upraviť, prepiecť a snažiť sa zamedziť na pieskovisku naozaj príchodu nejakej zvery, ktorá by mohla ten piesok kontaminovať, ak tam teda chceme pustiť dieťa. Veľmi pekne vám ďakujem za návštevu a nedajme si teda zobrať chuť k jedlu, ale dávajme si pozor. Áno, ja ďakujem za pozvanie, no a prajem takisto ešte pekný zvyšok leta a to, čo sme si povedali, tak nebolo by zle si to zapamätať a ako sa chrániť pred tým hlavne. Presne, tak ďakujeme vám aj za tieto názorné ukážky, ktoré ste nám priniesli, ktoré som tu vo svojej blízkosti zniesla teraz na tú 3/4 hodinu. Ešte raz ďakujeme pekne za návštevu a ja tešíme ďakujem, sa na budúce deň. Niekedy.